Burzo Bolšák na Bajkalskej opäť prilákal všetkých nákupov chtivých. Tentokrát si tam ale našli cestu aj muži. Už sa stalo tradíciou, že na začiatku každého mesiaca sa dvor prvého súkromného gymnázia na Bajkalskej zmení na Burzoblšák. Ten októbrový bol predsa len niečím nezvyčajný. Tento burzobolšak to je v podstate taká car edition, to znamená, že ľudia predávajú tam aj z auta, že si normálne otvoria kufor, ale zároveň dostanú aj stolík a tam sa rozložia nejako tak improvizovanie a celé si to tak nastajlovať. A súčasne vlastne sme pozvali sem aj z veteránov, tu bolo pár aut, už niektoré odišli, ale boli tu Corvetta, Rolls-Royce a sú tu Mini Coopere a takto, takže sme prilákali konečne aj tých chlapov. Cieľom Burzoblšáku je dať už nepotrebným veciam tak povediac druhú šancu na život. Za nízke sumy si tak doslova môžete vyskladať nový šatník. My vždy všetko, kým neminieme všetko do posledného centu, tak a potom môžeme ísť domov a myslím, že to je výborná akcia. Práve som tu chválila organizátorku, že je výborné. A z toho každého razu je to lepšie a lepšie. A je tu dobrý výber? Podľa mňa áno. Koľko ste tu už stihli minúť? No zatiaľ som minula ešte 30 eur, ale ešte asi sme neskončili. Kúpila som si tento krásny šál a som strašne šťastná, stal ma euro. Najbližší Burzoblšák poteší najmä bytové dizajnerky. 7. novembra a to bude taká home edition, to znamená, že tam budú veci také, že do bytu, doplnky nejaké, kto čo má. Pre televíziu Ružinou Mariana Šebová.